Čaute, vítam vás pri prvom videu zo série oprav a príprav Trabanta na zážitkové jazdy. V tejto sérii videí si ukážeme, ako sa Trabant na zážitkové jazdy pripravuje po sezóne, čo sa za celý rok pokazilo, ktoré vylepšenia dostane, aby zážitkové jazdy zvládal ešte lepšie a ktoré veci sa zanedbali a vylepšia ešte po minulom roku. No, tak tu sme sa presunuli do novembra 24, kde sa prvýkrát tento Trabant vyváral a opravovali sa bakelity. Tu dávam dole tieto skrutky, ktoré ho držia. Bohužiaľ, po skoro 50 rokoch išli fakt ťažko dole, ale nakoniec sa to podarilo až na jednu, ktorú som potom musel odvrtať. Tak, túto odvrtávam tu jednu skrutku, keby som vedel, dám si zvnútra dole tapacír, chytím ju do kombináčiek a vyskrutkujem ju akože z vnútornej strany, ale no, to ma vtedy nenapadlo a skúšal som to odvrtávať až tak, že som zlomil nakoniec vrtak a poškrabal ten bakelit. Tuto idú dole spodné skrutky, viete si predstaviť po skoro 50 rokoch, ako išli dole a potom sa už len odvrtali nity z podblatníka, tie išli celkom hrávo. A nakoniec sa to len odštiepilo, to lepidlo skoro vôbec nedržalo, takže bolo to celkom easy. No a toto, keď som zbadal, tak to bola že riadna chronta. Všetko, že toto horné bolo proste hrdzavé, ale ten spodok, tak ja som sa normálne čudoval, že ten Trabant sa nezlomil na polovicu. To bolo akože strašné. To bolo viac bordelu ako kovu na tom. Však na zemi čo je, tak to bola čistá podlaha a to je všetko, čo odtiaľ vypadlo. Táto zadná strana bola celkom fajn, tam to nebolo až také proste hrozné, ale tiež zaslúžilo si to nejaký proste remap. Tuto ide dole predný bakelit pôvodný, ten išiel celkom fajn, nebolo s tými skrutkami až tak problém, lebo ten už bol menený, niekedy sa mi zdá, že v 80 rokoch mal ten Trabant takú menšiu nehodu, takže keď som to dal dole na tom motorovom plechu, bolo vidno, že je proste taký jak zlomený a keďže ho vtedy nemenili, len ho nejak povyrovnávali, tak bolo to také, ako to bolo. A troška to bolo aj krivé. Mágiou strihu sme sa posunuli od cca nejaké 3 mesiace ďalej. Trabant je vyvarený, opravený. Menili sa 3 blatníky zo 4, obidva prahy a opravovali sa tie nosné konštrukcie pri zadných blatníkoch, ktoré z nich skoro nič neostalo a pridal sa lak aj na zadnú stranu, ktorá nebola až taká najkrajšia. Tu je tento nový prach, je pekný, čistý. Bol z takej maďarskej ocele, ktorá nebola až taká najhrubšia. Na budúce asi by som odporúčil kúpiť originálne, ktoré ešte sú na predaj. Ale no, to som vtedy tiež nevedel. Tuto lepíme prvýkrát ten bakelit, touto jednou lajnou silikónu. Išlo to celkom fajn, len bohužiaľ bolo ho málo.
Začneme bakelitmi. Ako ste mohli zo zostrihu vidieť, minulý rok sa Trabant vyváral a opravili sme a lepili všetky bakelity, ktoré slúžia ako karoséria tohto vozidla. Bohužiaľ, keďže som to robil prvýkrát, stalo sa niekoľko chýb, kde som ako najväčšiu použil málo silikónu, keďže som zvyknutý na opravovanie troška modernejších aut a ako môžete vidieť, do moderných motorov sa až toľko silikónu nedáva, avšak pri týchto starých džadách to musíte dávať ako do kúpeľky. Najväčší problém bol to, keď začalo pršať, tak tento kufor bol úplne celý pod vodou. Keď si môžeme všimnúť, tak toto bolo všetko mokré, keďže zatekalo spomedzi tohto spoja bakelit a karoséria. Keď to dáme dole, uvidíte v akom to je stave a uvidíme, že čo sa s tým dá robiť a kde náhodou sa vyskytla chyba, že kde som dal toho silikónu pomenej. Demontáž týchto panelov nie je až taký problém. Odstraníme túto vrchnú lištu, nejaké nity spomedzi oblúka, nejaké skrutky, ktoré to držia a mali by sme ho odlepiť. To je teda teória a uvidíme, ako to pôjde v praxi. No, začneme asi týmito vrchnými. To je takéto easy. Máme túto lištu. No, a ako preziravo, minulý rok som tam nainštaloval Torxové skrutky, takže by to malo ísť oveľa rýchlejšie ako s pôvodnými. Takže krycia lišta. No a teraz sa presunieme na tieto vrchné skrutky. Potom prejdeme dole na 3 nity na podblatníku a ďalšie skrutky, ktoré sú na spodnej strane. A dúfajúc, že to s novým lepidlom alebo silikónom, alebo čo to bolo, odlepíme bez problémov, bez toho, aby sme zalomili tento 50-ročný bakelit. Samozrejme. Ešte lepšie. No. Za obed nám padol len tento tu kúsok maličký a táto jedna samozrejme sa nechce vykrútiť. Avšak, ako som sa naučil z minulého roku, netreba to nejak vyvrtávať, odstraníme tapácil spredu, teda znútra a tú skrutku vyskrutkujeme znútra, keďže to nie je tam problém s prístupom. Možno na to prišli všetci, okrem mňa, ale takto znútra si viete tieto tu predné skrutky dať preč a máme to vybavené. Dobre, teraz nás čaká tá najviac asi delikátna vec a budeme musieť tento bakelit odlupnúť od zvyšku auta bez toho, aby sme ho zlomili a bez toho, aby sme niečo poškodili tak, aby sme mohli to lepidlo potom znova celé umyť a aplikovať na novo. Dosť na to, aby to držalo, ale nie je dosť na to, aby to tesnilo. Jaj. Že by?
No, spodok by sme mali, ale ako tento vrch odstrániť, to bude. Fú, masakr divné zvuky to vydáva. Vždy sa bojím, že či to vydáva lepidlo, alebo ten 50-ročný bakelit. Fú. Tak toto bolo extrémne stresujúce. Ale chvála Bohu, vyzerá, že to je odstranené. A nejaká hrozná veľká časť toho bakelitu sa nepoškodila. Dobre, a tu môžete vidieť, ako to bolo minulý rok zalepené. Tu asi ostali nejaké zvyšky toho starého lepidla, čo tu ostali. Ja som dával takúto tenkú líniu, lebo toto bolo prvýkrát, čo som to lepil. No a tak toto dopadlo. Dobre, tu sme troška odštiepili, inak to vyzerá celkom fajn. Takže teraz bude nutné odstrániť tento škaredý silikón, nahradiť ho novým a keď budeme panel lepiť znova, tak to pôjde asi 3 kg. Super, takže prvý panel je odstranený, teraz nájsť ešte spôsob, ako odstrániť bezpečne ten silikón, aby som celý tento lak nedoškrabal. Dobre, ďakujem, že ste ma sledovali. Kto si chce vyskúšať tohto Trabanta, keď už bude vodotesný a funkčný, tak zľavové kódy budú v popise videa. Lajkujte, sledujte, odoberajte a čaute.